sobotu 22. marca sa v Humennom konal Pochod za život. O výnimočnú akciu s výstižným názvom Humenné za život sa pričinili duchovní otcovia z mesta a zúčastnilo sa ho viac ako 1300 ľudí. Celé podujatie začalo svätou omšou, po ktorej prešli zúčastnení v sprievode celým námestím. Nestačí iba hovoriť o živote, ale treba za život sa zaangažovať. Toto je posolstvo, dá sa povedať, že istoto dnešného stretnutia a asi môže aj človek rozumieť domyslieť, čo je za tým, či to každý tak naozaj vnímal a našiel myšlienku podpory v sebe úcty k životu, vlastnému životu a vôbec životu. Samotnému pochodu predchádzala 5-dňová duchovná príprava v podobe svätých omší. O tie sa svojimi príhovormi postarali kňazi z Humenného. Príjemným spestrením bolo poetické pásmo Áno za život. Počas tohto pásma sa prihovarajú matkám, otcom, dieťaťu, ktoré je zabité, a napokon sa prihovárajú všetkým nám, aby sme vyšli a vyjadrili svoj postoj za život. Čiže toto je takým cieľom tohto pásma, kde cez poéziu, cez hudbu, cez piesne chceme vyjadriť svoj postoj za život, že každý život je hodný ochrany od počatia po prirodzenú smrť. Samotným ukončením akcie sa svojimi svedectvami prihovorili viaceré osobnosti. Medzi nimi bol aj dekan grécko-katolíckej cirkvi Martin Zlacký. Naozaj uvedomme si, že potrebujeme to uzdraviť. Potrebujeme nový duch, nového ducha do svojho srdca, aby naše svedectvo bolo naozaj autentické. A to si žiada aj ten krok viery. Účastníci pochodu sa zhodli, že tradičná rodina i život dieťaťa v lone matky sú v dnešnej dobe ohrozované a je dôležité s tým niečo robiť. Samotný život je totiž darom od Boha a tak mu nemôžeme brániť. Už Hipokrates 400 rokom pred Kristom, keď písal svoju lekársku prísahu, a ktorá sa traduje až dodnes, a totiž tam je uvedené, nepodaš žene prostriedok na vyhnatie plodu. Tým rozlišil lekárov, ktorí si zaslúžili tento titul v danej dobe, od všelijakých šarlatánov. Tak na tento pochod som sa rozhodol prísť preto, lebo som za život a taktiež mi je ľúto všetkých tých nenarodených detí, ktoré vlastne sa ich rodičia rozhodli usmrtiť. Ako mladý praktizujúci kresťan si myslím, že svoj názor by som mala vyjadriť aj takýmto spôsobom, že nie len v kostole, ale hlavne, aby som to ukázala svetu, že som za život. Včera som bol na jednom školení riaditeľov škôl a tam sme došli k zaujímavému výsledku. Všetci z účastných mali zvoliť tri najdôležitejšie hodnoty vo svojom živote a postupne nám školiteľka dala vyškrtnúť jednu a potom ešte jednu. Väčšina prítomných sa zhodla, že najdôležitejšia pre nich je rodina. Preto si aj ja myslím, že takúto myšlienku treba podporiť a treba prísť na podobnú akciu. A myslím, že tu nejde o to, či je to kresťanské, alebo nie je to kresťanské, ale hlavne je to také normálne a prirodzené brániť život. A myslím si, že sú tu nie len veriaci ľudia, ale aj ľudia, ktorým na tom záleží. A myslím si tiež, že kto iný, keď nie katolícka cirkev, by práve na to, že život je dôležitý, mala upozorniť. Zaujímavým faktom bolo spojenie viacerých cirkví. Okrem rímskokatolických kňazov sa podujatia zúčastnili aj zástupcovia gréckokatolíckej, pravoslávnej, reformovanej, ako aj evanjelickej cirkvi. Myslím, že tá myšlienka je tak spoločná každé, bo ona vychádza z evanjelia. Je to Kristovo učenie. Mať život a mať ho plnej hodnote je to požiadavka, ktorú evanjelium kladie na každého jedného z nás. To znamená, že dneska sa pripájajú k tejto myšlienke hodnoty života aj ďalšie hnutia spoločenstva, ktoré vôbec nepatria do tých jednotlivých cirkví, ktoré tu boli nezastúpené, ale je to len vítaná vec, že sa ľudia spájajú.